Úroveň 6. Žiadne svetlo. Bezpečnosť neurčená. Zabezpečená neurčený výskyt entít. Úroveň 6 je 7. úroveň Backrooms. Jedna z nebezpečnejších úrovní Backrooms. Popis. O skutočnej štruktúre úrovne 6 sa vie len veľmi málo, pretože úroveň je zahalená totálnou a úplnou temnotou. Do úrovne nepreniká absolútne žiadne svetlo, a svetelné zdroje privedené do úrovne nemajú žiadnu funkciu. Navigácia na úrovni 6 sa vykonáva tak, že sa človek prechádza tmou, čo odhalilo, že úroveň pozostáva zo zdanlivo nekonečného radu tesných chodieb vyrobených z hladkého studeného materiálu, pravdepodobne betónu. Okrem toho, že je úroveň 6 permanentne tmavá, je tiež strašidelne tichá, podobná zvukotesnej miestnosti. Preskúmať úroveň 6 znamená podrobiť sa pomalej ceste cez úplnú tmu, úplne ticho a úplnú izoláciu. Väčšina ľudí, ktorí strávili na úrovni 6 viac ako niekoľko minút, hlásila pocity paranoje, hrôzy, úzkosti a rastúceho napätia kvôli nespoznanej povahe toho, čo sa môže skrývať v tme okolo nich. Niekoľkí svedkovia tiež uviedli občasné sluchové halucinácie, ako sú prskavé zvuky, dýchanie alebo šepkanie. Tí, ktorí strávili dlhší čas na úrovni 6, si spomínajú na pocit, ako by boli jediní, ktorí nevideli. Úroveň 6 je do značnej miery považovaná za jednu z najnebezpečnejších ranných úrovní v Backrooms. Vyšetrovanie však ukázalo, že doteraz sa na tejto úrovni nenašli žiadne entity. Napriek tomu sa zdá, že úroveň 6 opúšťa len málo ľudí. Na úrovni 6 nie je možné vidieť iných ľudí. Kvôli nedostatku svetla na úrovni 6, dokonca na blízku vzdialenosť, sa dvaja ľudia nemôžu navzájom vnímať. Niekoľko správ tvrdí, že na tejto úrovni sa môžu objaviť smilery alebo facelingovia. Ale tieto boli určené ako halucinácie alebo výsledok zvukov bez vysvetliteľného pôvodu. Momentálne sa na úrovni 6 pravdepodobne nenachádzajú žiadne entity. Boli však nahlásení banditi, ktorí sa vedia pohybovať po potrubí na stenách. Verí sa, že úroveň 6 môže byť schopná ovplyvniť vnímanie reality, čo vedie k symptómom paranoje a derealizácie. Napriek tomu, že neexistujú žiadne známe hmatateľné hrozby, pravdepodobne 6. úroveň je skúsenými cestovateľmi považovaná za jednu z najnebezpečnejších úrovní v Backrooms. Významná časť tých, ktorí vstúpia na úroveň 6, sa už nevráti. Archív úrovne 6. Bolo zistené, že je možné náhodne nájsť vypínač na stenách úrovne 6. Za žiadnych okolností nezapínajte tento vypínač. Základne, komunity a opevnenia. Najtišia miestnosť na svete. Najtišia miestnosť sveta, o ktorej sa len hovorilo, je údajne nešpecifikovaná chodba na úrovni 6, v ktorej žije jedna osoba, ktorá tvrdí, že objavila vypínač. Akékoľvek pokusy o rozhovor s touto osobou boli neúspešné, pretože neustále prosí všetkých, aby prepli spínač. Všetkým, ktorí objavia túto základňu, ak existuje, odporúčame, aby neprepínali vypínač svetla. Mimikry. Komunita približne 4 ľudí, ktorí tvrdia, že sa prispôsobili temnote 6. úrovne. Každý z týchto 4 neznámych jedincov dokázal, že dokáže dokonale napodobniť akýkoľvek zvuk, ktorý počuje, vrátane hlasov. Tejto komunite sa treba čo najviac vyhýbať. Uvedomili si hrozbu, ktorú predstavujú. Vchody a východy. Vchody. Úroveň 6 je prístupná cez kotolňu na úrovni 5. Akékoľvek ďalšie vchody ešte neboli objavené. Prieskumníkom sa odporúča používať kotolňu ako základňu operácií a vykonávať časté návratové misie. Východy. Prieskum dostatočne dlho a hlboko do úrovne 6 môže viesť k úrovni 7. Našli sa niektoré otvory, ktoré vedú k úrovni 8. Existuje šanca, že prepad cez realitu v určitých oblastiach môže viesť k úrovni 6,1. Ale inak je úroveň prístupná prostredníctvom určitých zriedkavých dverí. List, ktorý sa našiel pred vchodom do úrovne 6. Pred pár dňami som videl, ako sa niekto vyrútil z chodu do úrovne 6. Toto je silné slovo. Krýval,
Chýbalo mu ľavé oko, chytil sa za hruď a jednu nohu mal očividne strašne zlomenú a tiekla z nej krv. Vyzeral, ako by nemal byť nažive. A podľa zvuku toho, čo hovoril, si to tiež nemyslel. Povedal, že bol napadnutý. To bolo zrejmé, ale povaha toho, čo ho napadlo, ma ozvlášť nepokojuje. Nech to bolo čokoľvek, kričalo to naňho, aby sa od toho dostal preč, než ho to prišpendlilo k zemi a začal sa to po ňom šúchať. Povedal, že to bolo ako ľudské prsty. Povedal, že to znelo ako ľudský hlas. Neviem, kde je teraz. Niektorí z HES ho odviedli, aby mu ošetrili rany. Možno žil, možno nie. Ale keď som videl, ako ten chlap vystupuje z tej úrovne v tej forme, stále na to myslím. Nemali by existovať žiadne entity však. Tak si to predstav. Si v tmavej miestnosti. Nevidíš, nie je žiadny hluk. Do pekla ani nevieš, z čoho je tá úroveň vyrobená. Predstav si, že si tam chvíľu. Povedzme napríklad 5 hodín. A z času na čas počuješ malý hluk. Ako keby sa v blízkosti niečo hýbalo. Nezačneš sa pýtať, čo sa deje? Čo sa môže okolo teba diať, o čom nevieš? Nezačalo by ťa to počasie trošku žrať? Potom, o 5. hodine, čo by si urobil, keby do teba niečo narazilo? Aj keby to bol človek. Nevedel by si to však? Neprestal by si uvažovať, čo by to mohlo byť. Racionalita vyšla von oknom o 3. hodine. Treba len prežiť. A možno by si o to všetky hody šiel. Nevediac, aké hrozné veci si v tej tme urobil. Úroveň 6 nie je nebezpečná, pretože tam niečo je. Je nebezpečná, lebo tam nie je nič.